No a vítajte pri ďalšom prdvlogu, tentokrát číslo 13. Verím, že bude šťastný, tak ako celý prvý výcvik skupiny PIR. Práve o ňom bude prdvlog. A ja si to trielim do klubu, pretože dnes nás čaká porada s lektormi o žiadnom výcviku. A rodičko číslo 2. Poďme na to, začína prdvlog. Máme aj po rodičku číslo 2, bolo viacej rodičov 4, čiže bolo to super. A neviem, či sme sa to naučili za tie roky rozprávať tak, že už im povieme všetko, čo by mohli chcieť vedieť, lebo už sa nikto nič nepýta po rodičku, čo je dosť zaujímavé. Denis už letel, ja idem dať dokopy miestnosť, poslať ešte info tým, čo dneska na poradu nemohli prísť a pokračujeme v prípravách na výcvik, prvý výcvik PIR o skupiny. A už sme v dni, kedy odchádzame na výcvik, piatoček, 4:12, ideme na nákupy s chalami. To je zoznam, David. Historické video, Farky netočí z polohy šofér. Hej, hej. Ale vždycky, keď zapneme telefón, tak zmeníme hlasy. Máme také príjemnejšie hlasy, do telefónu. Normálne sme úplne cigačný taký obyčajný, že... Tešíme sa na víkend, lebo som chalanom práve ukazoval fotky nejaké, čo majú pirkáči nové v nose. No a my sme už povynášali veci, chystáme sa na výcviček, takže dievčatá strihajú a lepia. Vajda, mám ukázať, čo robí Vajda. Vajda pripravuje zajtrajšie menu, obedové a večerné menu. Pardon. To je taká zročné fory. Ema púšťa hudbu a Rogi, čau Rogi. Máme nové pera. To díky ďoďu. A takto, kruh už je nachystaný. Projektory pozapájané. Opäť to tu vyzerá tak, ako chceme. No už tu nám pribudla aj chlevánka, ktorá už prebrala za domy administratívu. Už sa podpisujeme a fakturujeme a placíme a tak. Meso i zrada. Mami to chytil do ruky, už to pokazil. Dávid Zemák. Príprav sme sa dostali k tomu, že už čakáme ľudí na parkovisku a už tu máme prvé kusky. David prišiel už hádam pred 10 rokmi presne na toto parkovisko. Ale ja odtál som vyšiel. David vyšiel odtál. Odtál. Tak stáť prišiel David. A idú ďalší. Ona iba telefonuje, ona má podľa mňa sesternicu v Telekome. No ona iba má telefón pri uchu a tvári sa. Prvé kolo hier. Teraz máme momentálne bingo, kedy sa musia navzájom ľudia pospoznávať a nájsť v takej tabuľke. Pokúsim sa vám ju ukázať. Takej tabuľke. Musia nájsť, že kto napríklad má modré ponožky, kto je jedináčik, kto nenadáva, tak podobne. A kto má prvý vyposlúhenú celú tabuľku, tak zakričí bingo.
Čo skončilo, dáme hry a ideme teraz na kino. A tak toto vyzerá backstage. Chystáme popcorn. Chceš vybrať to smrdia? Aj. Chystáme večeru, druhú. Už je hotová. Je dobré, lebo zabere ja kvôli zväžnom. Večera. Čo? Nie, tak toto vyzerá už po kine. Tu pekne hopkali všetci. Čo si váš? Čo je 1 hodina ráno? Toto dúfam teta neuvidelo, aj takto sme sedeli. A tu zapremietalo. A ostatní teraz sú na izbe a možno sa ešte vrátia. Uvidíme. Kto ešte bude chcieť. Záber bude úžasný. Lebo tu zýva, jak ona. Zývajúca princezna. Ešte sú na izbe, možno sa vrátia. Dobré ránko. Zobudili sme sa síce do nie príliš krásneho dňa. Mám dokonca pocit, že aj trošku prší. A to za to, že dneska sme chceli byť vonku a hrať sa aj von. Včera bolo krásne, dnes prší, ale nevadí, my si zrobíme super deň aj vo vnútri. Máme za sebou prvý večer, kedy sme sa hlavne venovali zoznamovacím aktivitám, prezentácii o tom, čo je to soft skills. No a v noci, kým ostatní spali, tak my sme si, ako ste mohli vidieť, dali naše obľúbené športy, čiže pír, badminton, sediaci. Teraz už dievčatá chystajú raňajky, ostatní ešte asi spinkajú, ale za chvíľu sú hore. A čaká nás do obedu prezentácia o kreativite, logickom myslení, analytickom myslení, o tímovej spolupráci a opäť nejaké hry. Strašné. Tu ľudia sa bavia. No keby mi nevedelo, že nás 2 hodiny počúvali. Takže máme zase našu prezentáciu. Prvý blog. Prvý blog. A myslím, že celkom fajnovo. Bolo to, celkom good. Dobre bolo. Ideme teraz na Papa Vajda, už vedľa varí onen guláš. Ktorý to rozmeniame, takže... Takže ideme papať. A po obede pokračujeme v prezentáciách. Nájde to, čo v ňom vyvoláva nepokoj a stres a snaží sa to eliminovať. Napríklad... Ako ste mohli vidieť, tak máme po prezentácii číslo 2. Po hrách a už sa chystá večera. Teraz nechystá sa sama, ale chystajú dievčatá. Vajda navaril, dievčatá chystajú. Ukáž nám, čo navaril Vajda. Takže náš šéf-kuchár Vajda nám dnes v tejto závodnej kuchyni navaril kuřátenko, nádherný a samozrejme máme aj mňami zemiačiky. Si počítáme. A za 5 minút 4 sme v pohode úplne.
Žijeme stále. Ľudkovia už išli spinkať, že si to sme ich poslali trošku, lebo ešte zajtra ich potrebujeme funkčných, takže o 3:30 sme vyhlasili nočný kľud. Ale hrali sme Dživirátka, to je taká hra, ktorú sme sa rozhodli, že vám nikdy nenatočíme vlastne, lebo je tajná. Takže, bohužiaľ. Ale ak sa rozhodnete prísť k nám, radi. A ešte sme dačo robili, ale to asi už ste videli vo videu, takže... Tak. Nemôžeme spať. Pratáno, naložený krb a ideme spinkať. Zaslúžene. Vidíme sa ráno. Možno. Robíme raňajky, vlastne mi to. Hej, takže oni dlho sa vidíme. A možno počkáme na východ slnka. Dobré ráno z raňa Jojek. Tak jak sme sa pred 3 hodinkami odhlasovali, teda pred 4 z EU, tak aj EU už prišla. A robíme raňajky. Moja slovná zásoba sa podobá môjmu spánku, čiže je pestrá, veselá, hlavne malá. O takýchto veciach. Kým sa rozprávam, tak nebudem rozprávať. Ľudia nám pomaličky odchádzajú, že skupina Pír má za sebou svoj prvý výcvik. Ale tešíme sa na druhý, verím, že aj oni. Máme po výcviku, už sme na zaslúženej kavičke. Bolo fajn, len bolo, zhodnotili, že to zase rýchlo zbehlo, hlavne ten behy na konci, keď sme roztlačali auto. To boli rýchle behy. No a prišli sme na to, že jak to je možné. Že naštartujeme auto bez toho, že si kľúčikom pomohli. Iba tým, že ho rozbehneme. Pustili auto z Cingova a išlo. A nič. Ale onanka možno už teraz dá, kde nad chrastu tam pri družstve bez benzínu, bo mala signálka aj svietila. Takže tak no, je po výcviku. A toto bol vlog z celého výcviku. Tešíme sa na ďalší o mesiac. Piro vyzerá ako dobrá skupinka. Vidíme sa na ďalšom vlogu.